Trnava Reality predstavuje výnimočný štvorizbový, dvojpodlažný rodinný dom v obci Zvončín. Ide o modernú novostavbu z roku 2022, ktorá v sebe spája luxus, vzdušný priestor a krásne prírodné scenérie. Tento elegantný dom ponúka komfortné bývanie aj pre náročného klienta. 3 toalety, dizajnový krb, priestrannú kuchyňu s komorou a nočnú časť s kúpeľňou s voľne stojacou vaňou. Vzdušný interiér prepojený s galériou ponúka ideálne miesto na oddych, prácu aj rodinné chvíle. Z pozemku o rozlohe 612 m2 si užijete výhľad na Malé Karpaty. Nechýba altánok s terasou, automatická kosačka, zavlažovací systém, predpríprava na záhradný bar a bazén s rozmermi 11x3 metre. Dom je vybavený inteligentnou domácnosťou. Podlahové kúrenie v celom dome vrátane garáže, hliníkové okná s elektrickými žalúziami, centrálny vysávač, kamerový a zabezpečovací systém. Je tu aj príprava na klimatizáciu a vonkajšie ozvučenie. Bonusom je interiérový návrh v krémovo-zlatej farebnej palete od renomovaného dizajnového štúdia Tolici. Zvončín, pokojné bývanie v dotyku s prírodou, len pár minút od Trnavy. Viac informácií získate telefonicky, e-mailom alebo na webe Trnava Reality.